Aj keď ste z našich príprav na Vianoce toho tento rok veľa nevideli, tak som sa rozhodla vám spraviť vlog aspoň zo štedrého dňa, ktorý začal samozrejme chystaním na štedrovečernú večeru už od rána. Ja som chystala stôl, naši varili, no a potom, keď sme mali čas, tak sme zmeli vybehli za Proxy, za mojou kobylou, keďže to je náš taký vianočný zvyk vždycky odniesť Proxy nejaké perničky, dať jej papať, chvíľku s ňou pobudnúť, pohľadkať ju poriadne a spraviť si nejaký ten vianočný photoshoot. Doniesla som jej teda na koštovku perničky, ktoré veľmi nechutili, avšak dostala aj svoje papanie. No a potom od Proxy sme išli ešte aj na Gorov hrob, kde sme tiež nechali perniček, pretože práve pri ňom to všetko vzniklo. Potom, ako sme prišli domov, sme si zapli rozprávky, alebo teda vianočné filmy, no a veľmi sme chillovali, až dokonca moja sestra zaspala a potom som zaspala aj ja. Keď sme sa zobudili, bolo už tesne pred štedrovečernou večerou a išli sme za Astridkou von, aby zatiaľ Ježiško mohol doniesť pod stromček darčeky. Pokiaľ by ste chceli vedieť, čo Astridka a ja sme dostali pod stromček, tak vám môžem spraviť samostatné video. Potom sme išli ešte na terasu si pustiť proskávky, no a konečne sme si mohli sadnúť k štedrovečernému stolu, ktorý vyzeral takto: majonézový šalát, ryba, bobaľky a samozrejme kapustnica. Kapustnicu jedla Astridka, že úplne prvýkrát v živote a bola som prekvapená, ako jej chutila, keď bola fakt kyslá a trošku je štipľavá. No a rybu so šalátikom si tiež veľmi pochvaľovala. Keď sme to jedli, tak samozrejme Astridke som musela za jeden džúsikový naliať a tá ho ako poriadna Slovenka do seba hneď šupla. Nebojte sa, nebol to alkohol, bol to iba detský džúsik. Hneď od stola sme utekali pod stromček pozrieť darčeky a poviem vám, toto bol asi najkrajší okamih za rok 2024, keď proste Astridka už pri plnom vedomí, keďže má 1,5 roka, už to nie je ako minulý rok, keď bola fakt ešte bábätko, sa proste tešila pod stromčekom s darčekov. Bol to naozaj nádherný pohľad pre mňa. Náš Havko Rony dostal taktiež darček, dostal takéhoto koženého somárika, no a kým sa psi hrali, tak Astridka začala rozbaľovať svoje darčeky a vravím, napíšte do komentárov, ak chcete takýto haul darčekov, pretože všetky by sa asi do tohto jedného videa naozaj nevošli. Marvel, pes mojej sestry, dostal tiež darček a ten skončil totálne že na cucky. Keďže nás doma bolo 5, bolo to rozbalovanie darčekov strašne dlhé a normálne už sme nevedeli, že kedy to konečne dorozbalujeme. Dostali sme aj takúto deku a potom som vám chcela ukázať, aký darček dostal môj tatino pod stromček. Dostal takúto obrovskú krabicu arašidových chrumiek, pretože ich má veľmi rád, takže dostal 60 sáčkov a bol z toho fakt dojatý. Po finálnom rozbalení darčekov sme si zahrali hru, ktorú som nám ako rodine kúpila, no a potom sme už iba pozerali rozprávky, chillovali a papali koláčiky, no a nastal večer a išli sme spinkať.